ktorý mi, ako viete, nie je cudzí, svet športu. Pomyslíme na to, koľký z nás sa naučili rešpektovať súpera skôr na ihrisku, než pri počúvaní nejakého prejavu. Koľkí športovci nás učia prehrávať bez nenávisti, víťaziť bez ponižovania a znovu vstať po páde. Svätý Ján Pavol II ako športovec a pastier o tom vyhlásil. V týchto časoch, keď sa žiaľ rozličné formy násilia, a teda nenávisti, usilujú neblahým spôsobom roztrhať tkanivo spoločenskej solidarity, vy, športovci, svojim dielom prispievate k žiarivému svedectvu súdržnosti, pokoja, jednoty, jedným slovom schopnosti vedieť byť spolu. Tieto slová sú dnes ešte aktuálnejšie a prihliavejšie než vtedy, keď zazneli po prvýkrát. Drahí priatelia, pozývam vás teda, aby ste boli novými vláknami na tkanie nových sietí, ktoré zladia všetky oblasti života, aby vznikala obnovená spoločnosť, v ktorej čas bude preniknutý večnosťou. Kultúra bude chrániť pamäť a podporovať dialog. Vzdelávanie bude podporovať hľadanie pravdy s kritickým duchom. Umenie bude prebúdzať úžas a vyvolávať ušľachtilé emócie. Podnikanie bude uznávať dôstojnosť osoby a práca zostane naďalej motorom nádeje. Buďme týmito novými vláknami, tým, že príjmeme radu svätého Pavla. Radujte sa s radujúcimi. Plačte s plačúcimi. Navzájom rovnako zmýšľajte. Nezmýšľajte vysoko, ale prikláňajte sa k nízkym. Nebuďte múdri sami pre seba. Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé. Usilujte sa robiť dobre pred všetkými ľuďmi. Ak je to možné a závisí to od vás, žite v pokoji so všetkými ľuďmi. Lebo v tom všetkom ide o to, aby aj v budúcnosti naďalej žiarila naša nádherná ľudskosť. Ďakujem vám. To bol príhovor svätého Otca na podujatí Tkať siete so svetom kultúry, umenia, ekonomiky a športu.